Dobrý deň, milí žiaci. Vítam vás na ďalšej hodine dejepisu venovanej starovekému Rímu. Moje meno je Kristýna Kevenská, som učiteľka dejepisu na základnej škole v Petrovci. Dnes sa budeme venovať našej poslednej téme, a to je územie dnešného Srbska v antickom období. A ktoré to všetko mestá, ktoré provincie existovali v antickom období na území nášho dnešného štátu. Vy viete, že územie Srbska bolo obývané ešte v praveku. Učili sme sa o tých pravekých kultúrách, ktoré existovali na území Srbska, a postupne tie praveké kultúry začali okolo prvého tisícročia pred našim letopočtom striedať barbarské národy, ktoré sa osídlili na území dnešnej našej krajine. Napríklad boli to plemená Dardánov, Tribálov, Panónov, Breukov, Autoriátov a Dákov. Dákovia obývali napríklad územie dnešného Banátu a Rumúnska. V 6. storočí pred našim letopočtom na toto územie prichádzajú Kelti, ktorí sa v 4. storočí pred našim letopočtom spustili na územie ústia Sávy do rieky Dunaj. V prameňoch sa Kelti spomínajú pod menom Skordisci alebo Skordiskovia. Na mape si môžeme pozrieť, a vy si tiež pozrite vo vašej učebnici na strane 148, vlastne kde tie všetko národy žili na našom území. Vidíme, že tu na v západnom Srbsku máme Autoriátov, že vo východnom Srbsku sú Tribáli, Mézi, a na juhu boli Dardáni aj Trákovia. Podľa Mézov napríklad to územie budúcej rímskej ríše dostane aj meno provincia Horná Mézia. Už v 1. storočí pred našim letopočtom Rímania budú viesť veľké boje s Ilírmi, ktorí vlastne boli pirátmi na Jadranskom mori. A v 2. storočí začnú veľké boje proti Dákom. Císarovi Augustovi, o ktorom sme už však doteraz veľmi veľa toho povedali a naučili sa, počas jeho panovania sa hranica ustáli na Dunaji. Vojvodina, okrem Banátu, sa stane časťou provincie Panónie. To je meno, ktoré dnes používame, však dnes existuje Panónska nížina. Srbsko dnešné bolo časťou Dalmácie a časťou Mézie. Takže nech si zopakujeme, dnešné Srbsko patrilo do troch provincií, Panónie, Dalmácie a Mézie. Proti Dákom v 1. storočí a začiatkom 2. storočia nášho letopočtu Rímania budú viesť dve veľké vojny. A bude ich viesť císar Trajan. Císar Trajan viedol veľmi krvavé boje proti Dákom. To ich územie bolo významné pre Rím, pretože bolo bohaté na vzácne kovy. Vtedajší dácky kráľ sa menoval Decebal. Tá druhá vojna sa skončí jeho smrťou. A císar Trajan, keď útočil na Dákov, tak si zvolil Derdapský priesmik ako miesto, z ktorého zaútočí na Dákov. Tam vystaval most. Tu máme takú kresbu, ako pravdepodobne ten most vyzeral. Lebo dnes zostali nám iba stĺpy, ktoré sa môžu vidieť. A Derdapským priesmikom v skale vystaval cestu, z ktorej nám dnes vlastne zostala ešte Trajanova tabuľa. Môžete ju vidieť, keď navštívite
Đerdap, ako spomienka na tú cestu. Tá vojna proti Dákom bola taká krvavá, že vlastne sám cisár Trajan si musel zo svojho oblieku trhať látku pre obväzy pre svojich vojakov. Áno, to sme si povedali. Územie, ktoré si Rimania podmanili, osídlili légie, ktorých úlohou bolo chrániť hranicu Rímskej ríše od útokov ďalších barbarských plemien. Pozdĺž tej hranice bol vystavaný rímsky límes, na ktorom vlastne potom aj vzniklo niekoľko významných miest, ktoré sa potom neskôr stanú aj strediskami, aj sídelnými miestami Rímskej ríše počas tetrarchie od cisára Diokleciána. Samozrejme, že s týmto obývaním, s príchodom Rimanov, sa začne vykonávať aj romanizácia, lebo s tými rímskymi legiami prídu aj iní obyvatelia, úradníci, remeselníci, rôzni baníci, lebo Rimania založia aj niekoľko baní, ktoré však fungovali ešte aj od praveku, ale aj novie, lebo územie nášho štátu bolo aj od naveky však bohaté na zlato, striebro, olovo a meď. Popri týchto baniach začnú sa zakladať aj mincovne, čiže Rimania budú raziť mince, aj zlatie, aj iné na území Srbska. Na tejto mape môžeme vidieť 5 najvýznamnejších rímskych miest. Môžeme začať od severa, je to Sirmium, Singidunum, Viminácium, Felix Romuliana a Naissus, ktoré sme si už niektorí spomínali, lebo sa v nich narodili aj rímski cisári. A to niektorí z najvýznamnejších rímskych cisárov. Začneme so Sirmiumom. Na tejto fotografii vidíte maketu Sirmiumu, čo je vlastne dnes mesto Sriemska Mitrovica. Mesto vzniklo na ústí rieky Bosut do rieky Sávy. Bolo dobre opevnené. Vidíme tu na mape hipodrom, ktoré malo termy, malo chrámy a malo aj cisársky palác. 1. marca v roku 294 sa Sirmium stalo jeden zo 4 sídelných miest počas období tetrarchie a bolo hlavným mestom provincie Dolná Panónia. Rozprestieralo sa na niekoľkých hektárov a razila sa tam zlatá minca Flávia Klaudia okolo roku 361. To je ten zlatý solidus rímsky, však rímska minca. Toto je prilba určite veľmi významného rímskeho vojaka, ktorá bola nájšnutá v Berkasove. Dnes ju môžete vidieť, sú dve, v múzeu v Novom Sade. Jedna z mála vôbec, ktoré boli objavené na celom území bývalej rímskej ríše. Čiže takým skvostom, ktorý zhodou okolností máme my v Novom Sade. A môžete si ho pozrieť. Toto sú ešte originálne, však nie maketa, ale práve pozostatky Sirmiumu, okolo ktorých bolo vystavaná budova ochrana. Tiež je to múzeum archeologický a môžete ho navštíviť. Aj toto je jedna krásna mozaika, ktorá sa nájšla v Sirmiume a vlastne predstavuje tú súťaž dvojkoliek,
ktorá sa odohrávala na hipodrome v Sirmiume. Felix Romuliana. Felix Romuliana patrila, boli tam osídlené dve légie. Nachádza sa v blízkosti Zajčára vo východnom Srbsku. Na rozlohe 6,5 hektárov. Bola osídlená počas cisára Gaja Valéria Maximiana, ktorý bol Diokleciánov zať. Spomínali sme cisára Diokleciána, ktorý zaviedol tetrarchiu a ktorý sa vlastne potom osídlil v svojom paláci v dnešnom Splite. Felix Romulianu skúmali viacerí archeológovia. Toto je maketa, ako to mesto vyzeralo v antickom období. Toto je socha Dionýzia, boha, vlastne mozaika, veľmi pekná, ktorá bola objavená. A veľmi dlho sa nevedelo meno toho archeologického náleziska, mesta, ktoré bolo objavené. Až v roku 1984 náš najslávnejší archeológ Dragoslav Srejovič, ktorého vy už poznáte, lebo sme sa učili o ňom, keď sme spracovali Lepenský vír, objavil tento kameň, vlastne relief, na ktorom písalo Felix Romuliana. Čo samotnému archeologickému nálezisku dalo veľký význam z hľadiska svetového významu. V 4. storočí cisári ponechali Felix Romulianu k kresťanskej cirkvi. Toto sú tiež archeologické pozostatky Felix Romuliany, na základe ktorých môžeme uzavrieť, že to mesto bolo však veľmi, veľmi významné aj pokročilé. Jeden palác dal vystavať vlastne cisár Galerius pre svoju matku Romulianu. Viminácium alebo kostolac sa nachádza v blízkosti starého kostolcu 12 km od Požarevcu a bol rímsky vojenský tábor. Vznikol v 1. storočí a trval až do 7. storočia nášho letopočtu. Bol jeden z najdôležitejších na rieke Dunaj a hlavné mesto provincie Horná Mézia. Vimináciu mal 48 tisíc obyvateľov. V roku 441 mesto zdolali Húni na čele s Atilom. Vo Viminácume boli objavené veľmi krásne hrobky zdobené freskami a dnes je preskúmaných takých 14 tisíc hrobiek v okolí Viminácium. Toto je jeden rekonštruovaný amfiteáter z Viminácium. Aj termy, ktoré sa nachádzali vo Viminácime, vy už viete, však sme sa učili o tom, čo sú termy, že sú to kúpele. Singidunum, dnešný, na ktorom však sa dnes nachádza Belehrad, nemáme až tak veľa archeologických pozostatkov v týchto hradbách, ktoré vidíte na fotografii a ktoré sú súčasť tak oveľa mladšie, ako čo je to antická doba. V ich základoch sa dá vidieť pozostatka tých hradieb Singidunumu. Singidunum sa nachádzal na ústí rieky Sávy do Dunaja. Takže už vtedy v antickom období to ústie Sávy do Dunaja Rímania videli ako veľmi dôležité strategické miesto. Že je to
veľmi dobrá strategická poloha. V Singidume napríklad sa narodil cisár Jovian, ktorého môžeme tu vidieť na jeho minci. Pred ešte s opakovaním si povieme, spomenieme na Isus, ktorý sa nachádzal na území dnešného Níšu a v ktorom sa narodili dvaja rímski cisári, Konštantín Veľký aj Konstans III. Za Konštantína si môžeme zopakovať, že vďaka jemu kresťanom bolo dovolené, aby slobodne vyznávali svoje vierovýznanie v roku 313 a tiež Konštantín Veľký založil nové sídelné mesto Konštantinopol. Na Isus bol na mieste významných rímskych ciest, takže sa v ňom dobre rozvinul obchod a iné. Opakovanie. Zopakujeme si dnešnú lekciu. Ktoré mená národov by ste zaokrúhlili z ponúknutých a ktoré žili na území Srbska v antickom období? Ponúknutí sú Dardáni, Panóni, Etruskovia, Dákovia a Latíni. Pokúste sa. Dardáni, Panóni a Dákovia. Etruskovia a Latíni žili na území Itálie. Kedy sa osídlili Kelti v ústi Sávy do Dunaja? Pamätáte sa, alebo môžete si prelistovať na začiatok lekcie? Áno, bolo to v 4. storočí pred našim letopočtom. Ktorý rímsky cisár ukončil podmaňovanie centrálneho Balkánu? Bol to Trajan, Augustus a Tiberius, alebo Konštantín? Ktoré písmenko zaokrúhlime? Áno, zaokrúhlime Augustusa. Pospájaj názvy rímskych miest a ich dnešné názvy. Po ľavej strane máte Naissus, Viminacium, Singidunum a Sirmium. A máte ich spojiť s ich súčasnými menami, a to sú Kostolac, Belehrad, Sriemská Mitrovica a Niš. Naissus však najľakšie poviažeme s mestom Niš. Viminacium. Pokúste sa, je to Kostolac, áno. Singidunum, podľa ktorého sa menuje aj univerzita v tom meste. Tak je to Belehrad. Aj nakoniec Sirmium, v ktorom sa narodili 7 rímski cisári, je dnešná Sriemská Mitrovica. Ktorý cisár dal postaviť most cez Dunaj pri Derdape? August, Trajan alebo cisár Dioklecián? Všetci traja boli veľmi významní, ale ten jediný, ktorý dal vystavať ten most, je cisár Trajan. Vedľa správnych odpovedí zaokrúžkuj áno, vedľa nesprávnych nie. Oprav nesprávne vety. Rímania si podmanili Dáciu v 1. storočí pred našim letopočtom. Je to správne podľa vás? Nie, nie je to správne. A ako vetu opravíme? Bolo to v 1. storočí nášho letopočtu. A začiatok 2. storočia. Nech vidíme, Skordiskovia sú ilírske plemeno. Áno, správne, Skordiskovia sú. Alexander Macedónsky si podmanil tribálov. Je to správne? Nie je. Alexander Macedónsky aj s jeho otcom Filipom II. Si podmanili Skordiskov. No, na túto otázku určite všetci viete odpoveď, že Konštantín Veľký sa narodil v Singidunume.
Vieme, že to nie je pravda, že sa narodil v Naisuse. Aj posledná otázka, tiež viete, či je Romuliana mesto císara Diokleciána? Nie je. Je to mesto jeho zaťa. A Diokleciánova bola Salóna. Ďakujem, milí žiaci, za vašu pozornosť. Majte sa dobre, ochraňujte sa a dovidenia.